No. Tak. A ešte tu je kyslička. No, to sú moje myšky na medveďom cesnaku. Práve sa pasú, mňamky. Takto toto vyzerá krásne. To je parádne. Mňamo. Áno, pozrite sa, oni aj trávu jedia. Takto vyzerá tá kyslička. A oni toto papajú, mňamky. Aj Maťko, aj Matuško, mňamky. No a tú energiu, ukážete, jak nasávate? Paráda. Ešte tú energiu s detkom spravte, aby sme videli, aby mamka videla, jak to načerpávate. No vidíš. Matuško, daj im ešte energiu. No, chyťte sa za ruky a ide energia. To sú perfektňaci. No, super. Dobre, môžete už si zberať, čo chcete. Môžete sa pasť. Smiechoty. Lebo všetko žuť jak prasiatko. Ako prasiatko, naozaj. Matuško, fajné to je? Hej. Pozri, ako cestak prerastol do lista. Sranda, také zaujímavé. No, vyrastol do takého listu. Prederabil ho. To je silný cesnak. No. Nechcete si pobežkať po tomto, že to tam nafilmujem? Tamto bežky. Matušik? Ešte, to nevadí. No dobre, Maťko, paráda. Uvidíme, či uvidíme aj salamandru ako minule. Čo to máme rúžové? Čo? Čo rúžové?